Od 3. júna po výraznom uvoľnení opatrení sa na Slovensku okrem iného otvorili aj všetky vnútorné športoviská a zelenú dostali aj vrcholové súťaže. Kým niektoré už boli pre koronakrízu v predstihu ukončené, nad hokejbalom stále visel otáznik. Pozastavenie súťaže si vrútockých hokejbalistov, teda jediných turčianskych zástupcov v najvyššej súťaži, našlo v tom najlepšom. No vtedy vlastne sme mali dohrať ešte 4 kola a začínal by play-off, takže teraz to vlastne budeme dohrávať. No to v podstate v rámci hokejbalu a zvlášť vrútockého bolo o tom, že ste sa mali tešiť z tohto, na čom teraz práve stojíme, a nakoniec prišla teda tá kríza, tak zrejme vás to mrzelo všetky. No samozrejme, my sme tu vlastne nehali pol roka zo života, zimy, mrazy. Boli sme od rodiny, fakt, že sme tu boli dennodenne a odhrali sme tu jeden jediný zápas a bolo stopnutie, takže je to veľká škoda. No a tak vlastne tá energia nevyšla na vnívoč, je to tu postavené, takže nás to počka. A počkalo určite, keďže minulý týždeň padlo rozhodnutie, že najvyššia hokejbalová súťaž odohraná bude. Teda rozhodlo sa o tom na základe záujmu jednotlivých klubov, keďže podmienkou pre reštart hokejbalovej extraligy bol súhlas nadpolovičnej väčšiny. Tak my, čo sme sa s chalami bavili, sme boli tak pol na pol, aj sme chceli hrať, aj nechceli. Hlavne brankári to budú mať veľmi ťažké, keďže budú úplne horúčaví. My ako klub to chceme dohrať hlavne kvôli tomu, že nám chýbajú peniaze, odišli nám aj nejakí sponzori kvôli kríze, takže my potrebujeme vyplatiť ešte tento povrch. Išli sme do toho a niektoré mužstva sa aj odhlásili, tie, čo nemali šancu na play-off, takže tie zápasy budú skontumované a my spravíme všetko preto, aby sme boli úspešný. Pokračovať v súťaži nakoniec odmietli iba pruské Kežmarok a Jokerit. Hoci sa opatrenia výrazne uvoľňujú, no epidemiológovia zdôrazňujú, aby sme neprestávali byť ostražití a zodpovední. Aj v súťažnom kolotoči, ktorý štartuje už tento víkend, musia kluby splniť určité podmienky. Tak nám zväz vlastne poslal pravidla vlastne, aké opatrenia my máme robiť, takže my ideme do Bratislavy a do Skalice, takže si to nejako obzrieme, ako tie opatrenia robiť. A určite to bude na začiatku troška ťažké pre tie kluby sa troška v tom zorientovať, ale myslím si, že sú tie opatrenia dosť uvoľnené na to, aby sme to zvládli a aby aj ľudia prišli pozbudiť. V počiatku sa hovorilo aj o tom, že každý hráč sa bude musieť absolvovať aj teda test. Neviem, či to ešte stále platí? No toto chváľa Bohu nie. Vlastne to bola aj podmienka. I s tým sme ešte do súťaže, vlastne ak sa budú musieť robiť testy na naše náklady, tak určite toto nepôjdeme. Ďalšia podmienka bola aj, ak sa bude hrať bez divákov, tak takisto toto nepôjdeme. Čiže tie opatrenia sa tak uvoľnili, že vlastne môže to byť aj výhodné pre nás. Čo pre vás možno aj po tej finančnej stránke znamenala tá odmlka? No tak ono, domáce zápasy a bufet a vstupné sú všetko plusové veci, ktoré sa točia už aj v tisícoch eurách, takže to vyplatenie povrchu musíme, na to vyplatenie povrchu musíme si zohnať peniaze, takže sme radi, že vlastne tá sezóna pokračuje. Vy ste mali v podstate hneď ako sa začala rekonštruovať to ihrisko, tak ste mali vyhlásenú verejnú zbierku. Množstvo ľudí sa teda do toho zapojilo mimoriadne aktívne, ono to ešte stále funguje? Áno, tá zbierka funguje, vlastne my sme vyzbierali okolo 12 000 eur, čo je krásna suma, ale vlastne táto kríza nám vôbec nepomohla, fakt sa to stoplo a my sme od ľudí samozrejme tie peniaze takých ťažkých časok nechceli pýtať, takže ešte sa snažíme to troška rozbehnúť, budú vynikajúce ceny. Vlastne ten človek, čo prispieje, tak sa zapojí do súťaže o nejaké ceny, takže veríme, že ešte sa to rozbehne. A nebudeme nič prezradzať, ale už tak mimo kamery si povedal, že pôjde naozaj o atraktívne ceny? Áno, budú to atraktívne ceny a snažíme sa zohnať čo najlepšie, buď od známych, od sponzorov, aby to bolo motivujúce. Vlastne nechceme to robiť len, že vlastne bereme od tých ľudí, ale chceme im aj niečo nejakým spôsobom vrátiť, aj formu súťaže, keďže hráme nejakú súťaž. Keďže od 10. júna, teda od dnešného dňa, sa na hromadných podujatiach vrátane športových môže zúčastniť maximálne 500 ľudí, aj túto podmienku si budú musieť jednotlivé slovenské kluby zmanéžovať. Tak určite usporiadateľov musíme mať vždy na zápase, to sme mali vždy, takže rozmýšľame, že budeme rozdávať na rámky, bude ich jednoducho 500 a podľa toho sa už ďalej akože nebudeme môcť spúšťať ľudí, ale tunak sa asi 500 ľudí nebude môcť zmestiť, keďže musia byť metrové rozostupy, takže uvidíme, no budeme to musieť ešte premyslieť. A v akej kondícii sme teda teraz našli momentálne vrútockých hokejbalistov? Tak rozbiehame sa, no jednoducho. Niektorí chalani fakt trénovali individuálne, dali si záležať, ale takisto boli plavárne zavreté, nedalo sa, tie prvé týždne boli fakt, že ťažké, takže pomaličky sa rozbiehame, ale tak sme ešte mladí, takže to určite ešte
dobehneme všetko. Ale predsa len ako poznáme vrútovských hokejbalistov, tak dajú všetko do toho a teda ukážu všetkým, že naozaj aká sila je v nich? No samozrejme, akože už keď to začne, tak tam necháme to srdiečko a sme radi, že to nakoniec začína a pobijeme sa od tej najväčšej priečky.